Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Príjemný podvečer, večer, ráno, neviem, kde nás v tejto chvíli počujete alebo vidíte. V každom prípade vás vítam pri sledovaní nášho podcastu spoločne s pánom docentom Kuželom. Lacko, pekne, ahoj. Vítame, ahoj. A spoločne s našim hosťom, Sveťkom, neviem si spomenúť na vaše priezvisko. Môžem pomôcť? Áno, so Sveťkom Malachovským, s ktorým sa spája vždy dobrá nálada a zábava. Niekedy nebýva úplne taký zábavný, ale myslím, že dnes to bude úplne super. V každom prípade sme si ťa pozvali, ja si to vysoko vážim, že si prišiel, pretože téma, o ktorej chceme hovoriť, je pre niekoho možno aj nepríjemná. Pre mňa napríklad vôbec nie, pretože ja tiež som držala diety a teda už dúfam, že nebudem, ale treba sa starať. Dnešná téma má taký názov, ja som ho dala väčší, ale nedovolili mi ho tu, taký dlhý, je to, že dietujem, viem, že som krásny, ale neviem, čo to robí s mojim črevom. Takže ďakujem, že si prišiel a s humorom tebe vlastným verím, že budeš odpovedať na naše otázky. Docent nikdy asi dietu nedržal, keď sa na ňo pozrieš. Ani nemôžem pozerať týmto smerom v súvislosti s touto témou. Áno, takže teba sme, Lacko, teba sme už eliminovali. Dobre, tak ja idem. Potom zahole. Z tejto debaty, ale idem, Sveťko, k tomu. Kedy to začalo? Prišiel nejaký vek. Ja musím povedať, že nikdy som nebol fanúšikom diet. Ja považujem dietu za takú zhovadilosť, lebo viem, čo to obnáša, že ten jojo efekt tam proste funguje. Ja aj teda z vlastnej skúsenosti to viem povedať. To znamená, že ja som naozaj nikdy diety regulárne nedržal. Vždy som ochutnal dietu. Mm-hmm. Kedy si bola, ja mám pocit, že to bolo začiatok 90. rokov, tukožrúcka polievka. Kapustová. Áno, to si každý pamätá. A ja vôbec neviem dodnes, či to vôbec malo nejaký efekt, či to bolo zdravé, alebo či to bolo... Ale viem, že som to ochutnal, možno dva dní ma to bavilo a potom ma to prestalo baviť. Takto to bolo so všetkým. A že jedenkrát naozaj som teda vyskúšal takú, ale ani neviem povedať, či je to dieta, pretože je to asi dieta, lebo je tam obmedzený prísun mnohých potravín a je tam kozmická zdrava, ktorá je vlastne daná. Ale zase je tam celkom zdravá záležitosť k tomu, že tam je veľmi veľa zeleniny, takže aspoň tam to bolo nejakým spôsobom. Áno, zelenina vyvážené. Zelenej farby. Ak zelenina, si pamätám, zelenej a bielej farby. Biela a zelená zelenina. To je kvôli vlajke. Červená chyba. No a ono to akože na mňa fungovalo. Aj musím mňa, povedať, že akože bolo to veľmi dobre a ja som sa veľmi dobre cítil. A musím povedať, že asi to bola možno aj jediná dieta, ktorú som postúpil, bola bezbolestná. Mne to chutilo. A keby som mal takú tú správnu životosprávu, keby som ďalej dodržiaval, tak možno ten efekt aj držíš pretrvá. Držíš dodnes, áno, určite. Ale ja som odmietol potom teda samozrejme postupom času žiť bez niektorých vecí, pretože niektoré veci ja si skrátka odopred neviem. Mm-hmm. Ten život mi príde veľmi krátky na to, aby som si ten vypražený rezeň raz za dva týždne nedal. No. Výborne. Ja som práve chcela povedať, že naša rodina je taká známa gurmánska rodina. My sme takí viac hedonisti ako dietári a málo čo si vieme uprieť. Na druhej strane je to jedálniček našich rodičov, ktorí nás naučili ľúbiť a jesť dobré jedlá a ťažšie sa z toho dostáva. Pána docenta sa hneď opýtam, to znamená, že vlastne my za to nemôžeme, že máme tak radi jedlo a dobre sa stravujeme, za to môžu naši rodičia. Ne, to je úplne správne. Treba mať radosť z jedla, tešiť sa z jedla. Ja takisto zbožňujem, aj keď teda nevyzerám, ja zjem aj hrozne veľa, akože kto ma pozná, tak ja naozaj veľa jem. Áno, bola som s ním na večeri z jedla. No, ja naozaj, akože dávam porcie, ako to vína. Ale teda naspäť k tomu, že to, čo si ty povedal, ako je základný problém celého sveta, ktorý rieši, že nájsť najvhodnejšiu dietu, teraz nazvime na chudnutie, lebo asi to bude téma, kde sa chceme dostať. A celý problém je v udržateľnosti. Pretože presne, ak si povedal, áno, zeleno-biela, hentaká, onaká, každá dieta zafunguje. Zafunguje, lebo niečo vyberem, to znamená, telo začne nejak pracovať a
dočasne to zafunguje z pohľadu, že zníži sa tá hmotnosť len. A to je to, čo hovorím, že celý svet rieši, že udržateľné. To znamená, treba nájsť takú dietu, ktorú potom, ale že budem nastal, lebo to není o tom, jak že suchý január. To proste musím... Január určite začnem... nie, lebo ten má 31 dní. Keď tak február je suchý. Ten ale má len 28. Trošku si to pletieme. Čiže len to, o tom toto je proste... A už sú na to proste veci, to si povieme. Ale to chcem povedať, že naozaj treba nájsť niečo, čo je udržateľné. Dobre, čiže neísť do toho, že na také, čo sú tie výzvy, že na mesiac a také. Nie, určite nie. Áno, výzvy sme už niekoľkokrát zakazovali, lebo nemá, a hlavne týba to masová záležitosť, na každého to pôsobí úplne inak. Myslím si, že dôležitý je pocit. Pocit, že ako sa človek cíti. Ak sa cítim, že už nejdu mi dopnúť nohavice, tak je to taký zdvihnutý prst, že halo, začni so sebou niečo robiť. Keď si spomínaš na tie diety, povedal si, že vždy to bola len taká ochutnávka jedno s druhým, ale ten efekt, keď sa po určitom čase niečo objavilo, bolo to aj plné endorfínov a takej tej absolútnej pohody. Áno. Áno, jednoznačne, to musím povedať. Ja dodnes vyznávam to, že mne pôst svedčí. Mne pôst strašne chutí a ja vôbec dodnes neviem, či je to zdravé a to naozaj ľudia nám povedať. To ma zaujíma. A to ma veľmi zaujíma, lebo doteraz si stále myslím, teraz je naozaj taká tá aj doba, kedy veľmi funguje ten prerušovaný pôst a neviem čo. Ale mne všeobecne raz za... 2 týždne, alebo dobre urobí, keď ja neviem, 2 dni nejem. Ja cítim, že to telo je spokojné. Mne to robí fakt dobre. A to robíš tak často, že raz za 2 týždne máme, že 2 dni úplne? Nerobím to, že s pravidelnosťou, ale viem, mám extrém, ktorý som potiahol oveľa dlhšie a to bolo, že to veľmi, bolo veľmi dlho, bolo 21 dní. Ale to bolo, to som robil, ani nie, že chcem schudnúť, to vôbec, lebo to je úplná blbosť, ale ja som to bral ako takú očistu. Ja som si naozaj hovoril, že necítim sa dobre, veľa vecí, a musím povedať, že veľa vecí odišlo. Naozaj, vďaka tej dlhej dobe, a to som pil toto, a to je naozaj skvelá vec, voda je to je môj najľúbenejší. Tá tu zostala vtedy, inak to vtedy. Výborné, výborný ročník. A viem, že to je skvelá vec, ale samozrejme, toto sa nedá vôbec robiť nejak, že dlhodobo, alebo že často. To jasné, to presne si povedal. A prvá vec. A druhá vec, naozaj treba si uvedomiť, že to môže naozaj len zdraví. A ak niekto má chorobu a pre túto robí, musí to konzultovať so svojím lekárom. To je číslo jedno. To je bez debaty. Mm-hmm. Ale k tomu, že či je to zdravé, či nie. A my sme tu už mali takú debatu, ale skrátene povedané, naše telo je nastavené na jedno. Boli obdobia hojna a potom iného ho. A to v tom druhom období menej hojna, bolo naše telo tým pádom vystavené, že OK, nemám živiny, čo mám robiť? Tak chránim to, čo mám zdravé. Čiže ozakonzervovalo tie zdravé bunky všetkými možnými mechanizmami a začalo sa zbavovať presne tých opotrebovaných, nedobre fungujúcich buniek. Takto naše telo je geneticky, historicky nastavené. To znamená, že ten pôst toto ti urobí. Ty zrazu dobre si robil, že naozaj sa ukázalo, že nestačí 24 hodín. 48 je bohate postačujúce, čiže tých 21 už je úplne dlho. Ale po 48 hodinách dochádza k tomu, že telo sa začne nielen zbavovať tých starých buniek, ale dokonca my máme také, že niektorí to nazývajú, že továreň v bunke, poznáte také slovo, že mitochondrie. To sú v podstate také kvázi, akože vyrábajú energiu pre naše telo, pre bunky. A tie sú veľmi podstatné, lebo tie ako náhle prestanú dobre fungovať, naše telo začne starnúť, byť choré a tak ďalej. Čiže tam sa ukazuje aj princíp starnutia je jeden z tohto, aj veľa chorôb vlastne v týchto mitochondriách začína a to telo pri takomto hľadovaní presne spozná. Tak tu je fungujúca továreň, nechám a táto už ide na polovicu, zbavím sa. A to je to dobre. No dobre, ale ja to neviem. No. Moje telo si to narába same so sebou a ja vidím to na nejakej nálade, vidím to na nejakom prejave, mám sucho v ústach, alebo jasné. Naopak, vieš, čo mám na mysli, že robí si to samo, ale ja to neviem. Príznaky takého, že nie úplne optimálne fungujeme, je úplne treba aj nielen telo, ale aj svoju hlavu počúvať. To znamená zrazu, keď začnem byť zvýšene unavený, mať doslova, že zastrené budú také, Američania to majú, že brain fog, mozgová hmla. Proste, že začne oni mi to... Oni to inak majú. To je druhá vec. Ale to je ďalší podcast. Strata výkonnosti, energie, to sú také tie úplne najklasickejšie a potom samozrejme tráviace príznaky. Lebo tie idú ruka v ruke, lebo tá hlava je prepojená. A toto sú tie signály, varovné prsty tela, ktoré keď nezačneme počúvať, tak potom je niekedy zbytočne neskoro. Čiže naozaj
to telo nám už dáva náznamosť, že OK, tak so mnou niečo rob, lebo bude... tieto prejavy mi dávajú signál. Idem k tomu, čo sa opýtal Sveťko na ten 40-dňový pôst, o ktorom sa vie, že by sa teda mal pred Veľkou nocou držať. Čo to robí s organizmom človeka, táto dieta? To aj historicky tie posty, či už Ramadán a tak ďalej, všetky dokazateľne napríklad v tom období znížia cukrovku, zlepšia hladiny zlých cholesterolu, toho tzv. LDL cholesterolu, klesnú tlaky a tak ďalej. Čiže toto urobí len, a to sa vráti na tú udržateľnosť, tobe, lebo potom ľudia zase ide ruka hore, to je to hovorím, suchý január nerobí 24, teda to 365. Áno. Neviem, prečo si stále toto... s tým januárom, ale to nebudeme rozoberať, to keď budeme pri alkohol. No, dobre, to znamená, teraz ale pozor, táto otázka, to znamená, že ľudia, ktorí držia 40-dňový pôst, vlastne nerobia dobre svojmu organizmu, keď sa potom takým rýchlym spôsobom vrátia k normálnemu životu. Možno na to jedno obdobie je to fajn, ale vlastne sú na tom horšie ako my, čo nedržíme žiadne pôst. V podstate áno, presne, krásne si to povedal, lebo naozaj treba si uvedomiť jedno, že sme ľudia. To znamená, musíme si dopriať, to znamená, nič z toho, čo je extrémové, nie je úplne dobré, lebo nakoniec to vedie k tomu, že máme poruchy príjmu potravy, ktoré ja ako lekár vidím, že tak často, čo predtým nikdy nebolo. Mm-hmm. Lebo ľudia pozerajú na internete, tak toto môžem, toto nemôžem. A vôbec nesledujú, že ja sa vždy opýtam, OK, no a prečo ste to vysadili? No lebo som sa dočítal, hovorím, ale keď ste to jedli, bol problém? No nebol problém, tak potom ešte raz, prečo ste to vysadili? No a toto robíme. Lebo to prečítali. No, mm-hmm. A presne, a toto robia tiež, že na 40 dní vysadia, neviem čo, a potom zase idú. Kdežto je jednoduchšie nájsť si ten model, ktorý v podstate je, dá sa povedať, nejak veľmi približujúci sa tomu, čo hovoríme, že viac zeleniny, ovocia, presne viacej vody, pohybu, spánku a tak ďalej. A to, že sme ľudia, OK, tak raz za čas dojde z oslava, výkyvy, ale keď si potom, v januári, ale prvého teraz už sa vrátim k 1. januáru, ľudia kedy si tak hodnotia, alebo 31 decembra, a dávajú si, že... a dávajú predsavzatia, tak vtedy, keď si spomeniem ten celý rok, že OK, drvivú väčšinu roka som išiel v tomto štýle, tak to je tá parada. To je to, čo chceme. A ostatné, áno, sme ľudia, netrabme sa, lebo na konci dňa potom máme my plné ambulancie. Dobre, my nechceme mať plné ambulancie, my chceme žiť zdravo, ale chceme sa vrátiť k tej našej téme o dietách. Máš nejaké obľúbené jedlá? Ktoré sú to tvoje obľúbené? No práve ty si to povedala úplne presne, že teraz je také obdobie, hlavne to, mám pocit, že ja sa len pozriem na čokoľvek, čo je spojené s chlebom, čerstvým pečivom a so všetkým a tie kila nabiehajú. Mm-hmm. A to je len z pohľadu. Mm-hmm. Ale to ani by nebolo také, ale ja milujem recepty starých materií a tá kuchyňa naozaj našich starých mám. Ja som ten typ. Ja keď vidím na jedálnom lístku kôprová omáčka s ovedzím a s knedlou a s sviečková a všetky tieto prívarkové veci. Áno, máš to je moje. Ale možno, že u mňa ani nie je taký problém, že veď ty vieš, že my sme naozaj držiteľ niekoľkých rekordov s mojim bratom aj s viacerými, počkaj, ktorých máme v Kari Vosadko, režisér, Rasťo Štúr, dirigent, a vy dvaja súťažite. Ľudo Ľudha, pozdravujeme operného speváka. A ešte teraz som sa dopočul, že ešte k nám patrí aj to, Tomáš Palonder. Tomáš Palonder, áno. Tak, mám pozor, pocit, teraz že... to príde, že čo títo chlapi majú si povedať. My sme schopní zjesť regulárne, možno, že nadpriemernú port v neuveriteľnom čase. Mm-hmm. Ja viem, že to... Je to hrozné, že toto je... Jeme rýchlo, to je strašný zlozvyk, ktorého ja by som sa hrozne chcel zbaviť. Mm-hmm. A neviem to, ale... Zase, ja inak každý mi hovorí, že veď vychutnáme si to jedlo. Ja hovorím, že ale ja si to v tej rýchlosti vychutnám. Rozumiem. Ja s tým nemám rýchle problém. Chutnáte. Áno. A bohužiaľ u mňa je to v nepravidelnej strave, takže podľa mňa to je skôr to problém. To je B, ktoré som ešte chcela. Dostaneme sa hneď k tvojmu názoru na to rýchle stravovanie, ale... Prepač, ale tip viem dať, jak sa naučí. Môžem ti dať? Prosím. No, tak prosím. A vo Francúzsku tomu, ale Američania vlastne, Francúzi to vynašli, ale Američania tomu hovoria forking, lebo fork je vidlička, ale napríklad. Alebo vieš, paličkami. To je? Ne, paličkami. Vieš, o čom to je? Že celé jedlo jesť vidličkou kvôli tomu, že napríklad je to meso. Narobíš sa a počas toho, kým ty si ho tou vidličkou odkrojíš, žujem. Nevyprávam, nerobím, len žujem. To znamená, lebo sa ukázalo, že minimálne 40 krát, keď požuješ tú potravu, v ústach máme sliny, ktoré obsahujú, to sa volá, že amylázy. To sú látky, čo trávia cukry, škroby.
V ústach sa ti začnú traviť škroby. Číslo 1, číslo 2. Dobré rozomletie tej stravy urobí to, že presne prirodzene sa rozdrobí na tie časti, ktoré už potom tým pádom žalúdok, lebo žalúdok ináč musí sa stláčať a ju rozdrabať. Už má menšiu robotu. A nehovoriac o tom, lepšie kyselina tam pôjde, čiže skrátene veľa žuť, veľa pracovať vidličkou a keď tou vidličkou napichnem, dám si ďalšie sústo, vidličku položím na stôl. A čakám, žujem, kým to chvíľku, žujem, potom zoberiem, zás pracujem. Mm-hmm. A toto ti urobí nadlženie. Dobre, ale uvidíš, jak významná. Len asistentka režie kričí, že na plac a my nemáme čas. Počkaj, teraz tak nájsť pred, počkaj, pred a po. Dobre, teraz ideme k tomu, lebo naozaj to povolanie je veľmi náročné. Majú to viacerí, nie je to len otázka v umeleckom našom, by som povedala, odvetví. Aj doktori, ale doktori, práve ti chcem povedať. A keď prídeš do bufetu a vidíš čerstvú tresku s bielým rožkom, tak podľa môjho názoru je to naozaj výzva, teraz ale tá zdravá výzva, si ho nedať. To znamená, všetko to, čo si povedal, si viem predstaviť a podľa môjho názoru aj preto Japonci vyzerajú, ako vyzerajú, lebo paličkami jedia, aj keď oni srkajú a rýchlo, ale tie paličky asi majú ten vidličkovský, by som povedala, charakter, alebo ten spôsob života. Povedali sme, že pomaly jesť, nejde to vždy, to znamená, keď to nejde... Ale snažiť sa drvivú väčšinu roka. Výborné, drvivá väčšina. No? Ja som ešte chcela to, čo som sa naučila od docenta aj od pani doktorky Jelavskej, že ak si dáš aj tú sviečkovú alebo kôprovú alebo čokoľvek, daj si k tomu misku šalátu. Dobre som sa naučila? Vynikajúco. A ja by som dokonca ešte povedal opačne, začať miskou šalátu, pretože tá vláknina, ktorá je v šalate... Zapcha brucho a zjem menej. Áno, presne. A urobí ti pomalšie vylučovanie tých živín, to znamená inými slovami neskaču hladiny cukru, človek není taký odvalený po tom jedle a tak ďalej. Čiže len pre usporiadať tie chody. Ale toto je perfektné, toto s tou vidličkou sa mi teraz veľmi páči, lebo... Viem už, komu kúpiť vidličku. Keď si v našom tempe dáme šalát, tak v podstate my šancu nedáme žalúdku. Takže my v momente ideme ďalej a v tej rýchlosti to je. Čiže kukučína dáme, nie že veľkou lyžicou, ale veľkou vidličkou. Veľkou vidličkou, dobre, ale toto je super tip, to sa mi páči, ďakujem. Dobre, ideme naspäť. Naše obľúbené jedlá viac menej zazneli. Aké má pán docent užela obľúbené jedlá? Strašne veľa, samozrejme rastlinných, ale keď teraz by som dal taký, že v posledných dňoch, čo mi tak najviac rezonovali, naozaj bolo z lentils, čiže zo šošovice urobené. Také dále, také dále, dali je fantasticky, jasné, ale teraz manželka začala robiť bolognese, špagety, ale s týmito šošovicami. Uh-huh. A na špagetách, ktoré v podstate boli, tieto posledné boli, myslím, cícerové, ale také strašne dobré chute. Kombinácia chuti úplne famózna. Mrkové špagety, alebo cícerové, hrachové, to sú výborné tieto. Hej. Dobre, tak... A samozrejme, a k tomu, akože my zbožňujeme, my sme úplne, tak jak sme už mali podcast o fermentoch, tak my sme akože fermentujúca rodina, ale už aj fermentujúca, lebo sme začali na kurze, teraz pozdravujeme Rodku, ktorý nám pomohol toto naučiť sa, tie taje, aj tak nie sme stále tak dobrí, jak on, ale a to chcem povedať, že fermentovaná potravina je úplne, že famózna, zdravá, dobrá. Aha. Kyslá kapusta, váže? Kimči, jasné. Ja som ochutnal švédsky šojstroming. Neviem, či niekto vie. To je Jesus. No, to si dal? Ryba. A viem. A čo? A nos? Prosím vás, prepáčte. Povedzte. Ja som videl len videa. To je peklo. No, my sme si to objednali a naozaj to prišlo a my sme ešte... Vysvetlite, počkajte, čo to je, lebo diváky neviem. Áno, je fermentovaná ryba. Je to v podstate jedno z národných jedál švédskych. A je to vlastne... No neviem, či to mám správne povedať, ale to už je v podstate prehnitá, rozložená ryba, ktorá je v konzervách a neviem čo, nesmie sa to otvárať, no už napríklad aj je v zákone, vo Švédsku sa to nesmie otvárať vo vnútorných. To sa nemá, tak to je peklo. To smrdí na niekoľko kilometrov. Dobre, a ako to chutilo? No to sa chcem opýtať. Veľa ľudí nezie, pretože to len otvoríš a tam končí celá sranda v podstate. Ale ja som mal výhodu, lebo ja som pokorne stratil čuch a frajer som nenormálne. Tak to o tom si bol ďábel. A bol som frajer, akože dajte to sme, úplne perfektné. Ja som to ochutnal, je to veľmi slané, je to veľmi, ale oni sami dokonca tvrdia, že je to veľmi zdravá vec. Jasné, kvôli tomu fermentovaniu, to je prerastené dobrými baktériami, čiže probiotikami, len to nedáš. Normálne sa to nedá. Dobre, skúsme si povedať niečo, čo sa dá. Chodiací sír. Napríklad aj chodiace síry sú výborné, naozaj. Sú, kvôli tomu to opäť, ten proces urobí z tohto presne to zdravé. Dobre, ale my z toho máme skôr obavu, že čo to spraví s našim mikrobiomom. Takže raz za čas, keď si dáme chodiaci syr alebo niečo podobné, čo má tento charakter,
nemôžem si uškodiť? Nie, nie, pravý opak, len pomôžeme si. Tam je jediný problém, keď mám histaminovú intoleranciu, jasné. To ozaj, tam potom, ale dobrá správa je, že vie sa aj človek s intoleranciou urobiť z neho tolerancia a naučí sa tolerovať aj fermentované produkty. Len to je cesta, úmorná, pomalá, trénovanie, ale funguje to. Ale teda náspäť k tomu, že keď som zdravý z pohľadu trávenia, nemám problém. Pravý opak sa ukázalo, že keď chcem čo najrychlejšie si podporiť imunitu, nekupujem probiotika, kupujem fermentované potraviny. Mm. O mnoho väčšia nálož, zdravšia, silnejšia. Je to kombinácia totiž rastlinnej vlákniny s probiotikami, lebo tá rastlinná vláknina živí tie mikroby, čiže je prebiotikum a probiotikum je to, čo na tej fermentácii vlastne vyrastie tie kmene. A dokopy je to úplne famózne. Dobre, vrátim sa teraz s otázkou možno k ľuďom, ktorí majú povinnú dietu. Mm. Že vlastne nemusia to robiť preto, že majú nezapnú nohavice, ale jednoducho majú nejakú chorobu, nejaké ochorenie. Vtedy sú tie diety ako cielené? Mám na mysli to, že či je to otázka len toho vyčistenia mikrobiomu, alebo je to otázka toho, že jasne, keď mám veľa cukru, tak viem, ako mám mať dietu. Skúsme ešte. Veľmi dobrá otázka. To je naozaj, to už by sme museli cielenie, že taká skupina, taká. Ale, a tá dobrá správa je, že naozaj sa ukazuje, a to je, čo my všetci povedali, jak je to možné, jaká blbosť, že jedna dieta naprieč, ja neviem, 10-15 chorobami, tak je, lebo sa naozaj ukázalo, že srdcovo-cievne ochorenia, metabolické typu, cukrovka, obezita, dokonca nádory, čiže nazvíme ich veľká skupina civilizačných ochorení, to sú tie, na ktoré najviac zomierame, od 70 do 90% ľudí v rozvinutých krajinách zomiera na tieto choroby, tak majú spoločné tieto choroby jeden základ, že vznikajú z chronického zápalu. To znamená, kvázi nazvíme ju, že protizápalová dieta je presne tá, ktorú, ale že naprieč, a to stačí, keď si ľudia kliknú na internet, kde majú odporúčania kardiológovia, odporúčania, ja neviem, onkológovia, diabetológovia, tak naprieč všetci začnú vždy, že číslo jedna v prevencii, jedzte, a oni to volajú, že whole food plant-based diet. Whole food znamená celostná, čiže neprocesovaná, čiže priemyslom neurobená, plant-based rastlinne založená, čiže prevažne ovocie, zelenina, strukoviny a tak ďalej. A to je celé, to je základ. A to urobí tú protizápalovú zložku tej stravy tak silnú, že pomôže naprieč spektrom všetkých týchto civilizačných chorób. Čiže nie je to zložité. Pardon, keď hovoríme o protizápalových, tak vieme, že jedným z veľmi zlých indikátorov, alebo ktorí vytvárajú vlastne práve tie zápalové procesy v tele, tak to je mäso. Mm. A teraz si povedzme, lebo my sme rodinami, máme radi meso, my sa tým netajíme, snažíme sa to dávkovať, že už nie je voľa, kedy sme mali meso raz za týždeň, za našich čias gymnaziálnych alebo základnej školy, teraz v podstate je jeden deň, kedy meso nemáme, čo asi takisto nie je dobre. Hovoríme o mese možno čerstvom, pretože chodím dobrému mesiarovi, kúpim si čerstvé, nie je procesované. Skúsme vysvetliť ten rozdiel v rámci diety, lebo sú napríklad ľudia, ktorí vedia držať dietu, že je to len meso a zelenina, a vychádza to, funguje to. Neviem, či si také niečo absolvoval, ale aj tvoj brat také absolvuje a ide to, tie kilá idú, dole. Čiže teraz takto, najprv k mesu, on není až taký strašek, je to o kvalite, o množstve. Čiže naozaj to, že ja sa stravujem, jak sa stravujem, choroba moja ma tam dohnala a našiel som ten typ stravy, ktorý mi extrémne pomohol. Nemôžem klopať, lebo režie ma zbije. Ale náspäť pre všeobecne ľudí, ktorí chcú mať nastavený zdravý režim, je to, čo sme si povedali, tá celostná. Myslíte tú švédsku delikatesu? A k tomu fermenty? Ale v podstate je to hrozne jednoduché. Čiže inými slovami. A teraz ideme k diétam na chudnutie. Najviac roboty na tom urobili zo Stanfordu kolegovia, ktorí akože ešte v začiatkom 2000 roku si dali za úlohu, lebo vtedy boli také tie Atkinsové, hentaká, onaká dieta. A tie najpopulárnejšie, jedna bola nízkocukrová, jedna bola nízkotuková, jedna vysoko. Zobrali všetky, 12 mesiacov nahovorili skupinu, tak jedli, 12 mesiacov porovnávali. Tak to sa dá už. Tam vyšlo, že najlepšie na chudnutie bola nízkocukrová dieta. To bolo pravdou. Len potom zistili, keď si zavolali tých ľudí neskôr, že neudržali. Proste hrozne to zložili. A prišlo to naspäť. Potom išli ďalej. OK, tak, lebo došli pekné dáta na to, že aj nízkotuková dieta robí toto. Tak zobrali veľkú už len dve skupiny, že nízkocukrová, nízkotuková. Zase rok sledovali a zrazu zistili, že úplne rovnako nízkotuková aj nízkocukrová zafunguje.
Čiže inými slovami je to individuálne. To znamená, že pre teba možno zafunguje málo cukru, pre mňa málo tuku, ale na konci dňa, a to sa všetci zhodnú, že gro taniera by malo byť to, čo sme si povedali, celostné rastliny, a to zvyšok, čo mi dopomôže k tomu, aby som schudol, musím si nájsť ja sám. To znamená, niekto to bude mať veľa mesa, niekto tam bude mať ryby, niekto tam bude mať, ja neviem, vajce, a niekto tam bude mať tučné veci. Proste takto to je. To je to, čo ale ľudia nechcú. Ľudia chcú počuť jednotný návod. Tak. Dajte mi, doktore, čo, po čom schudnem. A ja už ale není to tak jednoduché. Proste. Toto si celkom fajn povedal, lebo ja mám zase takú skúsenosť, že prosím vás, dajte mi tabletku, aby, no, alebo, aby, no, jasné, jasné. Aby už nič nebolo, a toto bude cesta. Idem k tej nízkotučnej, respektíve tukovej diete. Už sa predsa viackrát aj dokázalo, že ak som brala alebo jedla len nízkotučné jogurty, nízkotučné mlieko, tak v podstate takisto si môžem to trávenie a ten môj mikrobiom úplne poškodiť. Presne, pretože to je to, čo ja stále hovorím. Otočte si tú potravinu, lebo na zadnej strane je etiketa, ktorá vám povie, že čo to je a keď sú to. A ja úplne jednoducho, lebo každý sa ma pýta, ako OK, ale ja nerozumiem tým názvom. No a to je presne to. Keď tam je niečo napísané, čo neviem, čo je, to znamená, nemám to doma v kuchyni, tak to znamená, že moje telo ani nevie s tým spracovať, lebo je to umelo vytvorená látka, tak by som to nejedol. Ty máš niektoré z takých potravín, ktoré možno okrem teda tvojej švédskej delikatesy sa stali súčasťou tvojho stravovania, že ja neviem, poviem kurkuma, hej, veľmi sa odporúča kurkuma, nápoj možno na raňajky, niečo, čo vieš zaručenie, že nemám tento týždeň, alebo dnes nemám toľko času na jedlo, dám si čosi, čo viem, že ma zasytí, možno nejaká probiotická tyčinka, alebo máš nejakú takú dobrotu, alebo vôbec k takýmto veciam neinklinuješ, že toto viem, že mi zabere, zasytí ma a nebudem nič viac počas toho dňa. Aj takto, že tak. Či to, aha, tak takáto, to nemám. Mám ale návyk a vďaka mojej polovičke, ktorá fakt úplne perfektný návyk a ja ho teda môžem, viem, že ľudia majú problém s ním niektorí, ale je to zázvor a my si robíme, odšťavujeme zázvor čistý, bez doplnkov, bez všetkého, takže maximálne s citrónom, voláme to, také tie ginger shoty. Áno. A my to neprejde deň, musí mať jeden ginger shot. No a čo to robí s našim mikrobiomom? Takto zázvor je úplne protizápalový dobrý, akurát by som úplne neodšťavoval. Normálne tam aj nárezať si kúsky, akože paráda, úplne dobre. Do čaju všade, jasné. To znamená, inak ja nebudem odšťavovať a budem si dávať plátky zázvoru inak alebo ešte iný. Lepšie. Alebo... Lebo to odšťavenie, vieš, čo ti spraví? Zbaví jednu dobrú, lebo zázvor má dve dobré zložky. Jedna sú naše obľúbené antioxidanty, polyfenoly. Ale nejak druhá, akože flavonoidy, všetko možné, ak ich nazveme. A tá druhá, už sa tu vzdelávame neustále. Iné fórum. A tá druhá zložka je vláknina. Tá je takisto podstatná. A tým odšťavením tým dávaš preč. To je tá škoda. Dobre, to znamená, takýto nápoj je prospešný, je dobrý. Hovorí sa veľa, ja teraz trošku chcem sa dostať do našho pásma. My sem nám prichádzajú potraviny, ktoré tu neboli. My sme sa stali fanúšikmi suši, indickej kuchyne, stali sme sa fanúšikmi všeličoho vo svete, avokáda. Ja som videla, myslím, avokádo, keď som mala 28 rokov, no, som prvýkrát ochutnala. Som ani nevedel, že existuje. Ale je výborné, musím povedať, že som jeho fanúšikom, dokážem si ho vyvážiť, aj keď samozrejme má svoj tuk ako taký. To znamená, ale zdravý. Áno, zdravý tuk, áno. Môžem avokádo denne? Áno. Áno, ale, a to je to, čo stále, neustále treba zdôrazňovať. Základ je, nie, rozmanitosť. To znamená netočiť jednu potravinu, lebo opäť, to je najčastejšia otázka, čo dostávam, že doktore, čo je najlepšia potravina? No, není jedna. Čučoriedky. Všetky sú super. Čučoriedky. Černice. Je toho nekoľko. Každá proste má svoje... Nielen zmiero, ale každá má svoje iné vlastnosti. Ja mám aj taký diapozitív, keď prednášam a tam mám, že urob si na tanieri dúhu. A prečo? Tam je vysvetlené, že biela látka obsahuje také polyfenoly, ktoré sú protinádorové. Tie oranžové potraviny zas inú protizápalovú látku. A tak ďalej. To znamená, čím väčší počet farieb, tým rôznorodejšie protizápalové molekuly. Jedny pôsobia na nádor, jedny na srdce, jedny na imunitu. Keď vyskladám celý tanier, že tam mám 10-15 farebných druhov, tak potlačam vlastne na rôznych frontoch všetky zápalové veci. A to je ten kľúč. Wow. Takže okrem vidličky dúha. Dobre, dúha, vidlička. Dobre, ja to ešte, ja teraz idem k takej ďalšej slabosti, o ktorej viem u Sveťka, a to boli donedávna sladené nápoje. Áno. Podľahol som etiketám, ktoré hovoria, že je tam nula cukru.
a podľahol som nápojom, ktoré stále... Ja ich mám rád. Ja sa priznám, že toto je asi jeden z mojich... Káva? Lebo káva mne... Ale... Káva môže. Káva je fantastické. Prepačte, káva so zázvorom. Normálne. Takže, dobre, tá káva nie... Ale tento neduch, že ja milujem, hlavne v letných mesiacoch, ja viem, že to vyvolá to ešte väčší smet. A neviem, čo, áno. Áno, ale tá chuť proste, neviem sa toho zbaviť. A aj keď som prešiel... Mám suseda, ktorý je kuchár. A ten má brata. Pozdravujeme Paťko. Pozdravujeme Paťka a jeho brácha, ktorý je strašne zlatý a on pracuje v nemenovanej firme, ktorá vyrába tieto sladené nápoje v Rakúsku. A on sa na mňa pozeral a hovorí, že ty to fakt piješ. A ja hovorím, že... A on to vyrába, on sa ťa pýta. Áno, on je vo výrobni. A preto sa ma to pýtal. To hovorí, že myslíš to, že to piješ. A on že, hej, zle. On že... A ktorú z toho píš? A ja som povedal názov, on hovorí, že no tak tá je to je to najmenšie zlo, ktoré práve píš, lebo že ostatok, ale že aj to, čo píš, že ostatok je napechovaný takými vecami, že to není to dobre. Dobre, tu budem vám trošku oponovať, pretože ak si dobre pamätám, tak vznik vlastne tohto nápoja je od lekára, respektíve lekárnika, bol vytvorený na to, aby nám dobre trávilo. Ale on úplne inak bol zložený. To som chcela povedať, že za tých 100 rokov... Tak to coca bolo tam od toho, čo robilo tú náladu. A išlo ten pepsin, ktorý sa v tom teda nachádza, ale teda zmenil. Bohužiaľ aj toto sa zmenilo. Nie len ľudia, ktorí šoferujú, lebo nevedia jazdiť a trúbia, ale zmenilo sa aj to, že ten nápoj už nemá tú hodnotu a to, čo mal mať v sebe, že bol na trávenie. Aj keď dobre sa ti trávi z toho. Áno, toto som sa povedal. Je to potom, je to v hlave, je to ten... Nelen o tom, lebo tie cukry naozaj robia jedno, že my už sme to tu rozprávali, že jednak závislosť, že proste je to forma závislosti a B, menia nastavenia našich hormónov, ktoré v podstate nám vedia ovplyvniť aj vnímanie pocitu šťastia. To znamená aj v rámci dopamínu, aj v rámci hormónov sýtosti, hladu. Čiže toto všetko tak urobia, že na konci dňa aj chcem viacej, aj v podstate inými slovami neviem prestať s tým ďalej pokračovať. Čiže inými slovami je takto, poviem inač. Toto leto bola najväčšia rana tomuto priemyslu daná celosvetovou zdravotníckou organizáciou, pretože vydali dve vyhlásenia. Jedno bolo, že prierezovo všetky tie zero, cukor, zero, neviem čo, že ktoré hlásili, daj si ma, lebo som zdravý, daj si mi, alebo schudneš. Tak to potom k tomu prídem, ale to prvé najprv. To je, ukázalo sa, že všetky štúdie povedali, že kto to pije, neschudne. To znamená, nemá to nejaký vplyv na redukciu hmotnosti, to znamená, nepomôže to diabete, cukrovke, všetkým týmto chorobám. Čo všetci teda pozerali, ale B, aspartam, to je látka, ktorá je umelé sladidlo a je skoro v 75 až 80%, ale že skoro vo všetkom. To znamená, nie len potraviny, žúvačky, zubné pasty a tak ďalej. A tá tu zaradili do kategórie, že karcinogén triedy 2B. To znamená, veľmi pravdepodobne u ľudí vyvolá rakovinu. A to už je zase ešte vyšší level. No, čiže naozaj, ale... a opäť nechceme strašiť. To není, že prestanem teraz rýchle vylievajte. Nevylievajte. O množstve. Tak, jak sme si obmedzujte. Obmedzujte. Kvalita množstvo. Obmedzujme. A popri tom sa tiežme z potravín. Lebo naozaj, to, čo vy robíte, je to fantastické. Treba sa stretnúť pri tých jedlách, vychutnáť, okoštovať ďalšie. To ťa obdivujem ešte raz, ako toto by som nedal. A pritom naozaj, teda myslím tú rybu, akože klobúk dolu. To je veľký rešpekt. To je akože, to je šampión. Inak je šampión aj v jedení pice. Áno, tam čo? Tam je viacero šampiónov. To je veľká rýchlosť. Ešte, keď som bol na konzervatóriu, tak som sa stavil a vyhral som stávku. Zjedol som 12. Ale oni boli menšieho. To bol asi takýto priemer. A bolo 12? Akože, no to ti verím, to je jasné. Prepačte, a teraz akože, lebo chlapi sa merajú, tak ja v pionierskom tábore som zjedla k sviečkovej 15 knedli. Ale ten chalan zjedol 17, nám vytočil, lebo bol chudý. Podľa mňa už ale nie je chudý. Je to dobré. Poďme ešte naspäť, ak dovolíte, ideme, hovoríme o dietách. A ja chcem sa dostať k takej, ktoré sú tzv. Veľmi rýchle. Ideme, že v novinách si prečítaš, alebo niekde, za týždeň 5 kg. Chcem sa dostať práve k nášmu obľúbenému črevu. To znamená, čo robia takéto diety s našim črevom. A najmä sa chcem dostať k tomu, koľko trvá, kým to ja dostanem zase ako keby do správnej formy. Rozumiem, takto. Všetko, čo je rýchle, žiaľ, není udržateľné, číslo jedna, a žiaľ, je škodlivé doslova do písmena. Lebo naozaj sa ukázalo, a teraz nielen črevo,
ideme celoplošne. Rýchle chudnutie kompletne zmení napríklad to, lebo veľa ľudí sa im prestane žlčník vyprázdňovať, ako by sa mal, pretože nemá dostatočné podnety, nemá tú sílu zmrštenia. To znamená, začnú sa tam tvoriť kryštáliky, kamene. Napríklad najčastejší, alebo jeden z najčastejších zdrojov vytvorenia kameňov sú tieto rýchle chudnutia, rýchle diety. Druhá vec, zás obľúbený mikrobiom, naozaj to významne zmení skladbu mikrobov, lebo opäť logicky, keď čím rozmanitejšie jem, tým mám rozmanitejšie mikroby, tým mi to lepšie funguje. Keď niečo rapidne vyberem, tak oni sú jak my. Akože tiež týždeň bez jedla ešte ako tak dám, ale mesiac už nedám. To znamená, postupne vymre. Jeden, druhý, piaty kmeň. A tým pádom prestane to tam fungovať, lebo proste vymrú. A to robíme si my. My sme urobili si ako ľudia tým, že začali sme toto všetko jesť, že 40% kmeňov nám vyhnulo. Keď sa porovnali stolice ľudí pred 100 rokov a teraz, tak v podstate tam ideme. Stále menší a menší počet, tam máme druhou. Čiže je to nespočetné množstvo veľa vecí, ktoré zbytočne si sami sebe robíme. Čiže pomaly ďalej zajdeme, inými slovami, a pomaly znamená bohate byť spokojný s tým, že max kilo do mesiaca. Lebo do roka 12 kilo, však preboha, to je krásne. Ale tých 12 kilo za rok ja potom si viem udržať. Kdežto, keď schudnem za týždeň 5 kilo a za mesiac 12 kilo, tak to znamená, že do roka je to všetko naspäť. Ja sa vrátim ešte na chvíľku k tým sladeným nápojom, lebo sme to ako keby z môjho pohľadu nedopovedali. Určite sa to nedá len tak akože dnešným dňom, že zabudneme na sladené nápoje. Chcem sa trošku možno upriamiť aj na rodičov, ktorí vlastne majú deti. Aj my sme boli deti, aj my sme pili tie sladené nápoje. Možno sme viac behali, alebo sme viacej športovali, ale jednoducho sme vyzerali trošku inak ako deti. Ak máme deťom, respektíve máme si aj my dopriať sladené nápoje, hľadajme alebo ponúknime teraz variant, čo by to malo byť. Aby to malo ten efekt a tú chuť toho sladkého, ale na druhej strane, aby mi to bolo prospešné. Teraz ešte jedno ma napadlo, lebo vidíš, ak sa na mňa díváš, máš dobré nápady. Občas mi tríska. Ja nemám tam jak Homer Simpson tu. Niekedy aj tam niečo je. Ale vrátim sa. To mi napadlo, že konečne ide Slovensko tam, kde celý svet, že chystáme daň z cukru. Ak to prejde, fantázia, len. A to je to B a to je tá tvoja otázka na ňu odpoveď. Nestačí len daň z cukru, lebo treba vyučovať nielen deti, ale aj rodičov. Obi dve kategórie. Deťom na školách, normálne aj vybrať tie automaty, nahradiť ich vodovými automatmi, ale im aj povedať, prečo to robíme a zároveň to je to veľmi dôležité. Tým rodičom vysvetliť, že tomu dieťaťu naozaj uškodíme a tá varianta, čo teda, presne do tej vody, tak tam dám ovocíčko. A zrazu ešte tie deti sa zrazu začnú tešiť, lebo je to pekné, dobre, to ovocíčko potom zje o mnoho lepšie ako tieto všetky nemenované. Prepáčte, ja som sa chcel opýtať, daň z cukru. No, čo je to? To je, že budú platiť viacej za tí, čo vyrábajú výrobky sladené. Wow. No, to je perfektné. Ale to bude aj pri sladených jedlách. Áno, ja som sa chcel opýtať, je vôbec možné, lebo ja som naozaj, ja som laik, ale mám pocit, že cukor je zastúpený všade. Všade, máš veľkú pravdu, obrovskú pravdu. A to je to, čo vlastne, lebo v prirodzených potravinách je to dobré, ale tento, čo ty hovoríš, to je takzvaný, že pridaný cukor. A to je ten, čo naozaj treba kontrolovať. Ten je problematický. A celý svet zistil, že naozaj, tak jak jeme málo vlákniny, jeme veľa pridaného cukru. Čiže treba takto zmeniť ten pomer. Viacej vlákniny, menej cukru. Wow. Dobre, ku vlákninám. Dobre, dali ste mi tip teda na nápoj a ja chcem ešte sa hýbať. Ty sa hýbeš, na tebe to je vidieť. Ja som to už iskrát hovorila aj v našom podcaste. Aj sa vydávame pre sobotu pravidelne. Ja idem na cintorín za maminkou a ty už makáš, takže my si vždy s Lackom zamávame. Obdivujem ťa skutočne, lebo máš toho obrovské... Rýchla chôdza. Rýchla chôdza. Aj beháš, ale a počúva podcasty a potom má dobré nápady. Ale idem teda k záveru nášho stretnutia. Celý život si sa hýbal, robil si všeličo aj s tvojim bratom, aj s tvojimi našimi priateľmi. Je niekedy aj geneticky dané, že môžu tí ľudia robiť možno to isté, čo ty. Možno aj v menšom... Počkaj. Možno aj v menšom objeme. Nie, nechceme žiadne... Práve chcem povedať, že... No, a nemusia mať ten efekt taký... Žiaľ, sa ukázalo, že opäť, tam dám takú trošku širšiu, ale potom ľudia to pochopia. Sledovali sa dvojčky jednovaječné a zrazu zistilo sa, že okay, jeden tlstý, druhý chudý, jeden s nádorom, jeden bez nádoru. To znamená na strašne veľa ochorení. A jeden s názorom a druhý bez názoru. A to tiež. Aby... A dokonca, čo tam len zhubný názor. Zhubný názor, to je najhoršie, čo vidíme, žiaľ, veľakrát v realite. Áno, ale teda k tomu zhubnému názoru tam len
sa ukáže, tam prekvapivo genetika má väčší vplyv. To znamená, koho budem voliť, je genetický. Naozaj, že áno, toto nové zistili. Ale to boli americké veci. Je to Londýn, King's College. Dobre, dobre. A je to dokázateľné, že treba pozrieť, mne skoro oči vypadli. To znamená, že toho, koho budem voliť, mám väčšiu šancu, že som zdedil, ako to, či schudnem alebo neschudnem. Wow. Asi tak. To som ťa sklamal. Čiže není tam genetika. A prečo? Lebo napríklad oni spravili, že z týchto dvojčiek, jedného obeznejšieho a jedného teda chudého, zobrali stolicu a dali do, to sa volá, že sterilná myš, to znamená taká, čo nemá žiadne mikroby v sebe. Mm-hmm. A tá sterilná myš dostala stolicu od obezného, stala sa obeznou. Potom do tej myši dali stolicu z chudého a schudla. Čiže je to o čom? O tom, čo máme v črevách. Dobre, to znamená, v črevách sme si dnes vylúčili sme dosť veľa jedál, zostali sme pri švédskej pochuťke, ale iba pre statočných. Ale čo sme a bez čuchu. A bez čuchu. Inak podľa mňa ty si ani chudne mal vtedy po tom covide. Tak preto si to zjedol. Istítil som slané. Čo povedal slané? To som cítil. Dobre, dobre. Ja chcem to uzavrieť v tom, že vieme, čo máme robiť, aby sme vyzerali lepšie, možno sa cítili lepšie. Ale mali sa zdravšie, naozaj. No, zdravšie, ale netreba nič z tohto, čo sme si dnes hovorili, robiť z hurta. Teda nejak veľmi dynamicky. Neviem, ako je z hurta po slovensky. Z hurta. Takže prosím. Friško. Friško. A sú tu traja Bratislavčania. Výborne. Ja myslím, že môžeme aj poďakovať Sveťovi. Fakt si úžasný, že ja si nás previedol týmto svetom. To bolo mega zaujímavé. Naozaj. A ešte vám poviem, k tým sladeným nápojom mne to nedá. Ale som zistil, koľko má pivo kalórií. Je to cez 300 kalórií. Ano, dobre, počuť, jeden politer. To znamená, že 4-5 piv pokrie vlastne celý deň. Nie, pokrie celodennú stravu. Už nepíte. Výborne. No ja po našom... Veľmi pekne ďakujem. Úžasné informácie, lebo toto bolo tak mega zaujímavé. Ďakujem za pozvanie. My sa tešíme z toho, že si bol u nás. Ja sa musím priznať, neviem ako vy, ale ja si teda idem aj v tejto hodine dať palacinky s džemom. Nie, žartujem, ja vôbec nie som príliš na sladké. Záver bude patriť tvojej košeli. Veľmi sa mi páči, pretože ak náhodou premýšľate nad tým, do čoho sa pustiť, tak máš tam pomaranč, kiwi, limetku, úplne žiariš. To bola tá dietná košela. Ale krásne. To je tá dúha. Vyšportované telo. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem. Ešte raz Sveťkovi ďakujeme. A my s Latkom vám želáme ako inak zdravé trávenie.